Dobrý deň, vážení diváci a milí poslucháči, ale aj milé poslucháčky a vážené diváčky a poslucháčstvo a diváčstvo. Vítam tu mojich dnešných diskutujúcich glosátorov hostujúceho charakteru a veselej povahy. A to konkrétne po mojej pravej ruke je tu Ivenko Stré! Ahojte, ďakujem. A po jeho pravej ruke a oproti mojej hrudi Tu máme the one and only Samotrnka. Obidva mojim hosťom adresujem veľký bujarý potlesk. Ďakujeme. A vnúto... Idem Ivan asi k tebe bližšie, lebo nám lakte vychádzajú zo záberu. A takto mi vstupuješ technikáliami proste do môjho výstupu. Áno, však ty už si nás uviedla a teraz sa ideme rozprávať. Teraz sa ideme baviť, ak sme sa slúbili. No, obaja sú komici silných rečí. Tuto Sámko je ešte aj otec punchline. Ešte robíš úvod. No ja vás len predstavím, čo keď to niekto vidí dneska prvýkrát a vôbec netuší, kde vy ste, lebo... To prepne, lebo doteraz, na čo by to iné pozeralo. Doteraz, ale čo keď doteraz bol proste pod šutrom, vieš, a nevie... Lebo kto vás dvoch nepoznal, to je dobrý názov pre nejakú kolibu. Vieš, že zídeš z Čertovice a tam je koliba pod šutrom. No, ale... A teda ešte Ivan je samozrejme aj frontmanom tu z tých baletiek. Áno, áno. Excelentnej hudobného zoskupenia. Áno, dôchodcovský klub, tu z té baletky, bingo každý štvrtok na Miletičovej ulici. Toto vedieť, ja som tam... Ja len teda, že keď dojdem, budete tam. Musíš ale prísť správne. Je to 14.01, 14.03. Ja som tam bola včera na fočku u Vietnamca vo Fongname a musím povedať, že škoda. Kebyže viem, že štvrtok, idem. V živote som nehrala bingo, ale... Ja viem, ale kebyže viem, že je štvrtok, tak idem. Vieš? Tak si počkam do štvrtka, som tým chcela povedať vlastne. Prepačte, ja som taká... Dobre, ja opätovne veľmi disponovaná na vedenie tohoto zábavného požadu. Ja by som chcel ešte divákov upozorniť na výbornú tému, ktorú som vymyslel ja, lebo Natália si odbehla prepudrovať nos. A bolo potrebné vymyslieť názov. Počkaj, to bolo teda, ale s takým pod textom, ako keby pod prepudrovaním nosa bolo čokoľvek iné schované. Ja tu nenosím šparadla, dobre? Ale toto nepoďme vôbec jasné, do tejto rozhovoru. Ja som nechcel explicitne hovoriť o tvojich vylúčovacích procesoch, ale teda keď takto prepáčte, vzniká podozrenie. Sámko to za mňa zobral, lebo ja som proste musela ísť na toaletu. Takto v tejto krajine si aj tak už fet nemôžu dovoliť žiadne ľudia okrem politikov, takže myslím si, že... Presne, ľudia, ktorí robia v médiách, keby ste ľudia vedeli, koľko zarábajú, tak rozhodne nemajú na šparátka. A akože ja mám niekedy pocit, že už nemám ani na rajčiny, hej? Keď to vidíte ceny v tých potravinách. Ale na rajčiny nemá nikto. Rajčiny sa nezdajú. A toaleťak si videla? Ten trojvrstvový, vieš? Vieš čo, ja fungujem na vlhčených servítkach, lebo ja som sa na to tak akože dávnejšie ešte celkom že zmotala a ja na tomto fungujem. Ono inak hlavne... A to háčeš normálne do záchoda? No ja si kúpem tie, ktoré sa dajú splachovať. Aha. No, aj by som povedala, že kde sú, ale kde ich majú, ale neviem, či úplne môžem, ale je to taká tá obľúbená... Tam si človekom? Vieš čo, neviem teraz, nie? Či to je... Tak je to príbuzný v rodine, alebo je to... alebo je to odnieky, ale obchod? Nerobí im Luisa. Pane Romo. Bože, my sa to o čom baví. Lepšie ako politike, Ivan. Časy sú temné. Ty si ale nepovedala, povedala si, že toto je politikár? Áno, toto je politikár, prepačte. Ale to vidia. Tak bola to minulé sťažnosť, že to strašne ťaha oči, že či by sme to nevedeli posunúť. Ale podľa mňa akože to je cieľ. Ty písmená by mohli tancovať a vyzliekať sa. Ja myslím, že keď tu... Ale ukážem, ako sa to robí najprv. Ja si myslím, že keď tu máme Ivana, tak, rovno, tak ťahá oči úplne iný odlesk. Rovno dajme ten podcast po 10. a budeme sem chodiť iba nadávať, lebo akože analyzovať politickú situáciu aj tak nemá zmysel. To je dobré, že sme sa tu takto stretli pri niečom, čo sa volá ochotnícky cirkus. Inak s tým toaleťakom to je ako s ľuďmi. Není dôležitý počet vrstiev, ale kvalita papiera. Presne tak.
Presne tak. Ty si hovoril, že trojvrstový toaleťak. To je jedno, akože môže byť tri vrstvy papiera, ktorý ti zostane celý, že iba prstom preletíš do zadku. A keď je to ako s ľuďmi, ty sa vidíš ako dvojvrstvový kvalitný alebo trojvrstvový nekvalitný? Ja by som bol najradšej taký štvorvrstvový kvalitný s tou ovečkou na obale. Dobre. Toto si ja, keď si... Ja smrkám totižto do týchto veľmi kvalitných, keď som chorúčka. Ty si vytieraš podvozok vlhčenými utierkami a smrkáš do toaletných papierov. Natália, aké ešte tých, veci sa o tebe dozvieme? Vieš čo, ale do takých tých pekných z tej siete, kde Luisa nerobí promo im, tak z tej siete oni majú vždy také, akože také tie special edition a ja si potom presne kúfam tieto, že aj Ježko je na to. Bojím sa pýtať, na čo použiješ vatové tyčinky. Skincare robí prípravkami na auto, vieš, ochrannými. Hej, miesto autolaku dáva sunscreen 50-ku. Nie. To dávam na seba, lebo každý, kto vidí o tvojej pleti... To už je nuda, Natália, poď s nami vymýšľať. Jaj, takto. No dobre, tak jasné, a kocúrom dávam Evian, napríklad. Som sa ako, že kocúrom vytieraš podlahu, ale... Dobre, kocúrom Evian, dobre. Nie, po nich často, akože musím upratovať zase, vieš, že mne by sa oplatil aj taký robotický vysávač. Vrádim to, opladím to. Ja som hovoril, že bohatý budem vtedy, keď na záchode budem mať opicu so zlatou miskou, ktorej sa teda vyklohním do tej misky, ona to potom vyhodí a utriem sa mačiatkom. Takže utri sa s kocúrom a uvidíš, že či bude naďalej robiť bordel. A bude mať niekto úplne iný vytretého kocúra. Hej, no, presne tak. No. Poďme k politike, hádam. No podľa mňa prejdeme k prvej ukážke, totiž to dneska ešte preto aj meškáme s týmto nahrávaním, okrem toho, že ja som sa zdržala na pracovných veciach. To nevedia. Ale to nepotrebujú oni počuť. Vedieť. Začali sme na čas, ticho. Sa zdržuješ, vieš. Už ale dosť, že si bola na Ale ja sa k tomu priznám, lebo výnimočne sa mi to stalo, že som sa takto zdržala a dúfam, že to... A ľudia čakali celý čas na liveku? Áno, áno. Aha, tak prepáčte. Nie na liveku, ale proste, že... Som si istý, že sú vás tucty, ktoré ste sa nevedeli dočkať. Sme v takom strese, že proste som... Ja tomu na vine. No a teda, uved tú tému, ešte lebo som chcela... to podľa mňa je... To... Ale Bože, veď ma nechajte rozprávať. Ah. Veď, no, Sámko, veď preto, lebo ešte som aj strihala to, čo sa udialo dnes v parlamente a teraz si to pustíme a ja poprosím parlament ukážku. Poprosím, odstúpte odtiaľto, chudáčik, pán poslanec Matovič, dobre? Ako sa vyjadruješ? Ako sa vy vyjadrujete? Ako sa vyjadrujete vy? Čo ste vy rozprávali? Povedz, zopakuj, čo si porozprával. Nech sa páči. Ty zopakuj, no, porozprávaj, čo si tu hovoril. Poslancovi Národnej rady si hovoril. Hovoríte o slušnosti k ženám a správate sa ako... Ty si teraz hovoril. Ty si porozprávaj, čo si porozprával, keď boli vypnuté mikrofóny. No povedz to. To isté, čo ste rozprávali vy, ale prosím vás, ale vtedy si mi týkal, teraz mi zrazu vykáš. Ale tak ti budem týkať, Magorko, sadni si, dobre? Magorko? Áno. Tak ako sa do zrkadla? Pozerá sa do zrkadla, keď hovoríš Magorko? Ty kandiduješ za prezidenta? A ty? Ty vedieš Národnú radu? Dobre, one time, next time, pokračujeme ďalej, dobre? Pán Vašečka si užíval, pán Vašečka klamal pána predsedu parlamentu, ja som bol pracovne. Dobre, sadnite si, pán poslanec. Dobre? Čo preskakuje hlas? Preskakuje ti hlas? Preskakuje ti hlas? Dochádza tabletka? Áno, tabletka ti dochádza? Ty si normálne mešuge. No, tak vieme, celý národ vie, kto je mešuge. Si regulérne mešuge, ktoré omylom vedie teraz Národnú radu. Ty si omylom bol premiér. A celý národ videl one time, next time, dobre? Myslíš, že ťa má rada? Čo to vyčíraš? Dlhé, ale ucelené, no. Povedala som si, že akože dám tam tú minútku dačo, nech proste máme ten ucelený... To je dialog jak zo Shakespearea, to bolo náhle. To keby tam bol Shakespeare na extáze? Nie, keby Shakespeare písal... Veď vždycky tam mal nejaký dialog, ktorý bol na pobavenie publika. Tak toto by kľudne mohol byť dialog dvoch hrobárov alebo zobúdzanie sa vrátnika v Macbethovi. No, nádherné, nádherné. Podľa mňa by ste to zvládli lepšie, už keby sme sa bavili o tom, že treba nejaký vtipný dialog. Mne pri tom to napadlo, že jak sú také nápady, alebo prax býva parlamentná, že máš dve komory parlamentu, že máš hornú a spodnú.
A jak vidím, aký máme my výborný poslanecký materiál, tak by sme mohli mať komoru spodnú a potom ešte spodnejšiu, nazývanú ľudovo kanál. A títo dvaja by tam mali že čestné miesto, že ani by nebolo treba hlavné chodiť slovo. K voľbám. Že títo dvaja tam by boli na furt. Ale mohli by tam byť aj bez nároku na honorár napríklad. Lebo... Ja im rád zaplatím, len nechotiaľ nechodia preč. Tak akože, ale oni celkovo tuto akože chodia vlastne do práce. My sme ich akože šéfom, to sa tak hovorí, vieš, a oni tam predstierajú prácu v tej práci. Prečo? Veď toto bol normálny, regulárny politický boj o občana. A myslíš, že ho má naozaj rada toho Andreja? Má ho naozaj rada? To sú legitimné otázky, ktoré normálne sa pýta každý z nás a Igor sa ich opýtal za nás. Vidíš, no. On totiž to od nás dostal mandát zastupovať ho. Teda odo mňa nie, od teba predpokladám, že tiež takú dostaneš. Ale toto si... Nepleťme si výkon poslanca s výkonom človeka za pásom alebo v kancelárii. Hej? Oni dostali mandát. Neni sú zamestnanci. Oni nás zastupujú. To je iné. A keď ľudia zvolili ich, tak oni zastupujú tých ľudí. Inak myslíte si, že občania vedia, že sa môžu napríklad na svojich volených zástupcov v parlamente obrátiť? Napríklad e-mailom? Alebo aj listom? Myslíte si, že to vie? Lebo mali sme jeden prieskum, kde sa ukázalo, že ľudia teda ako na Slovensku dosť netušia o tom, aké právomoci má prezident Slovenskej republiky na Slovensku. No, obracajú sa na nich ale Facebookom. Ale aj, že, aj či vedia, že nevoliči sa mnohokrát obracajú Facebookom na politikov. Áno, ale že či vedie, že aj oficiálne sa vedia proste obrátiť na svojho voleného zástupcu v Národnej rade a poslať mu napríklad e-mail a vyjadriť svoju spokojnosť alebo nespokojnosť. Lebo podľa mňa asi to nevedia ľudia úplne. A čo tým získajú? Ja len... Do 15 dní musí poďakovať ten poslanec Národnej no, rady? No, je to vizitka, ako? Keďže aj na to sú tam... tí asistenti, alebo tak rôzny akože pomocný personál toho poslanca, aby napríklad akože adresovali tomu volenému zástupcovi, že prišlo, ja neviem, 25 e-mailov, ktoré hovoria o tom, že občania, ktorí ťa volili, sú nespokojní s tým, ako sa napríklad správaš v tej Národnej rade, vieš? To už podľa mňa viacej ľudí poslalo na Danko transparentný účet, nejaký ten cent, s krátkym odkazom, než by mu písali mail. To sme sa myslím, že zaoberali. Hey, no však áno, to už je dávnejšie. Ale to veľmi pekný koncept, ak vlastne si zaplatíš za to, že môžeš politikovi napísať volače, čo určite niekto bude čítať. A budú to čítať všetci. No hej, to je vlastne ešte lepšie než ten mail, lebo toto je vlastne verejné a... Ale ty vieš aj publikovať podľa mňa ten mail tak aj prostredníctvom sociálnych sietí. Vieš, akože podľa mňa treba využiť možnosti na hájenie demokracie a zároveň teda aj nejakú akože kontrolu mandátu. A zase podľa mňa ľudia to využívajú, lebo veď Martina Šimkovičová hovorila, že jej posielajú kvety. Tak, e-mailom? Asi, no. No, to sa oplatí. Aký myslíš, že má Andrej Danko e-mail poslanca Národnej rady? abudabi@nrsr.sk? Nie, kapitán Syntax. Zavinač. Áno, áno. Priateľ McJane. kamarátka.hotmail. Hot, pomočka mail. Teraz, ak je taký rozcestovaný, tak je kapitán Semafor Tamafor. Ó! Úmor, čo mám? Ten bol pekný. Ten bol veľmi pekný. Taký ľudový. Andreja Danka si viem predstaviť ako kapitána takej tej veľkej výletnej lode. Vieš, že keď býva občas, že havaruje tá výletná loď niekde na pličine a potom taký ten obrovský, proste taká gigantická loď naklonená takto na boku a vedľa toho stojí ten malý kapitán. Vrsi, že je to píče. Áno, to bol ten talianský kapitán Francesco Schettino, tuším sa volal. A on tuším machroval pred nejakou ženskou. No, on chcel zamachrovať. Áno. A išiel akože moc blízko k ostrovu. A čo čert nechcel, uviazol na pličine a oprel loď. To je tak krásna story. To je level Andrej. Áno, a on išiel potom na záchrannom člne medzi prvými, aby náhodou sa nič neudialo zlého. Tak lebo pozeral Titanic a tam to nedopadlo s kapitánom dobre, tak to nechcel zopakovať. No, veď jasné. No. Jasné. Dobre. Takže... Ešte nejaké otázky k tomuto problému? Vieš čo, neviem, či...
problém. Je to problém, že dvaja dospelí ľudia sa reálne nevedia správať na legislatívnom vrchole politického potravinového reťazca. Nie, to bolo počas rokovania. To už je počas rokovania. A o čom rokovali? Vieš, čo to bolo po hlasovaní? Čo má rada, alebo nie? No veď práve, ja by som dal hlasovať. Myslím, že o tých premlčacích lehotách. Ja som dneska nesledoval parlament, nakoľko som mala trošku iné veci do obeda, ešte to môj kolega, ale o tých premlčacích lehotách, myslím, v tom skrátenom sa teraz akože sa týmto zaoberá. A oni teda nepremlčali vôbec nič. Oni spomenuli všetko. Ty Magorko. A Igor Matovič mal... A došla ti tabletka a trasy sa ti hlas. To som počula po ceste hore sem do telky, že to som si zapla, keď mal vlastne príspevok Igor Matovič vlastne k tomu, ako sa zle niektorí muži správajú k niektorým ženám. Myslím si, že narážal na niektorých zástupcov tejto koalície. Myslím si, že taký bol cieľ a zrejme tým teda akože rozneval Andreja Danka. Potom už som nemala úplne kompletný obraz o tom. Ale no tak čo už povedať, keď akože na takzvanom naozaj legislatívnom vrchole tohto štátu sa dokážu dvaja dospelí muži takto spolu rozprávať. A nejdu si... A myslím si, že... Lebo totiž to podľa mňa by si to vedeli ísť vydiskutovať do poslaneckého salónika alebo tak. Čiže myslím si, že to nie je len tak a myslím, že by sme vedeli povedať, že im ide o túto pozornosť. No, hovoríme o Igorovi Matovičovi, o ktorom... Myslím, všetci vieme, že pozornosť je to posledné, po čom túži. A zrejme tie jeho emócie voči teda tomu, ako koalícia zle zaobchádza, alebo sa nedobre správa k ženám, tak tie emócie ho ovládli, lebo inak vedie ho seba ovládanie je legendárne. A hlavne on akože sa tuto sťažuje, čo každú chvíľku vypustí nejaký sexistický vtip alebo nejakú nevhodnú hlášku o ženách. To je naozaj... Čo Zuzanu Baťovú úradničku... normálne, verejne šikanoval teda. Ale čo sa mi na tom páčilo... Ale k Pavlinke bol... pozorný určite. No, robil je masné chleby s cibulou. A nerobila to Pavlinka jemu? Lebo ja si pamätám inak na taký... Možno si to robili navzájom. Chleby. S cibulou. Jednoznačne. Ale vieš, ja si pamätám na takú situáciu, keď boli zástupcovia koalície takto na raňajkách u hlavy štátu. Bolo to krátko, myslím, že to bolo v súvislosti s covidom, že chceli prebrať nejaké akože ďalšie kroky prezidentka, tak ich teda zavolala na raňajky. Zdá sa mi, že tam bol vtedy aj Boris Kolár, aj ktokoľvek ďalší, kto bol ešte v tej koalícii, Richard Sulík. A práve sa tam ako predseda vlády postavil Igor Matovič a povedal, že prezidentka im výborne navarila tie raňajky. Tak to som si vážil jasné, lebo prezidentka určite stála ráno pri sporáku a robila vám nejakú praženičku, chlebičky a tak. A prišlo mi to akože na predsedu vlády celkom akože dosť neúplne... Ale tak keď mohol Milan Krajniak priniesť do parlamentu redkvičky z vlastnej záhrady, tak prečo by prezidentka nemohla spraviť praženicu? To nebolo do parlamentu, to bol na úrad vlády. Krajniak priniesol tie redkvičky. To len no, akože, no. Aby sme boli faktickí. Lebo ja tu som na fakty. To vieme, že Sulík má pizza piecku. Tak jasné. On má kuchársku knihu. Rozdávajú ju zadarmo. Fešak nie som, ale hrnec mám. Chápeš, že to je len výstavná skriňa toho, jak tu fungujú tí politici. Oni chcú byť influenceri. Oni chcú... To aj, že a ty tu... si videl tú kuchárskú knihu? Lebo ja som videla nie túto aktuálnu, ale tú predošlu. Videl som ju v ruke toho človeka, ktorú mi ju ponúkala a obišiel som ho na 3 metre, takže tak som ju videl tú knihu. Víš, ale ja mám práve tú predošlu tiež, akože sa ku mne dostala nejakým... sa k tebe dostala, áno. Našla si na stole, však povedz, jak Mečiar, proste nachádzaš dokumenty. Nie, vôbec, ale nemyslím, že to bola nejaká Saska niečo dávala a tam to akože ponúkli a nejak mi to tak akože nasilne natlačili na nejakom proste... Nie, priznaj sa, ty si išla na tlačovku na chlebičky a vôbec. Miesto pokrmu ja tam boli kuchárske knihy. Za prvé samo, no, ty dobre sám, vieš... Urob si sám, ideš do IKEA po nábytok a odneseš si diely. Samo, za prvé, ty dobre vieš, že ja nejem pečivo.
Takže ja som nikam na chlebičky nechodím. Však ale len tú šunku by si stiahovala z tých chlebičkov. To si ty, nie, to si ty potom chodíš a vidíš tam len tie uhorky na tých chleboch. Lebo presne si tam nie, a ešte aj keď bola doba, keď som jedla chlebičky, tak ja som vždy dávala z chlebička dole to varené vajco. A tak to si bola ty. To vajce je také problematické. A potom samé vajce. Však je to vajce problematické. Samozrejme. Vy neviete, čo je dobré, neviete si vážiť. Ale vieme. Vy ste už deti, čo vyrastali v dostatku. Starecko ste chytá, Samuel. Áno, samozrejme. nech prehovárajú jeho šediny. Nie ste nič hodný. No, ale proste pointa. Mala som túto kuchárskú knihu teda v rukách. Áno. A som sa tak pozerala, že keby tam bol dobrý recept, tak veď akože nemám s tým problém, vieš, že si spraviť. Ale tam bol taký ako neúplne konkrétny postup. A potom tam bolo posolstvo Sasky na druhej strane. Čiže to nie je kuchárska kniha, že kuchárska kniha. To je, nazvíme to pravými slovami, je to stranický promo materiál. A to akože za každým receptom je posolstvo? Alebo... Áno. Ako program? Vieš čo, ale problém to bude, keď tie posolstva budú v rámci toho receptu. Vieš, že dohrad sa dáme podnikateľské kilečko mesa. Toto by bol problém. Vieš, to by bolo vtipné. To by bolo vtipné. Nakrájame cibulu na odvodové kolieska. Už teraz si im zbytočne dal návod. Presne tak. Pomáhaš. Vieš, že toto sa nestriha. Aj. Oj, no Sámko, a teraz takto. A ďalšie voľby vyhrajú na kuchárske knihy s mojimi nápadmi. Vieš, ja ale... normálne to je na emigrácii. Hej, lebo správny volebný program je ako ten správny recept. Ten recept starej mamy. Treba nechať republiku vykysnúť 4 roky na okne a potom zistiť, že ej... Keď dva roky sme nechali kysnúť dlhšie. Keď nám predseda vykysne, treba ho vyliať. No a čo také, akože predsa také republikové kváskovanie? Podľa mňa to je úplne koncept, ktorý by sa veľmi hodil. Nám by sa hodilo revolučné kváskovanie. Republikové kváskovanie, že ako Miňovi Mazurekovi zase napuchne hlava do času sypačiek, alebo... Ale... A už máme suju do Zlatova? Už vybledol, lebo... Už vybledol jeho zápal. To som nevedel, že bol chorý. Nie, to bol len tak nasraný strašne, ja, že dobre, chcel to Slovensko zachrániť. Zbožňujem. Ja milujem vaše myšlienkové počuly. Bože, už som sa lakol. Ako málo kto, tak fajn. Toľko sa snažím a ty normálne, ty máš rada svoju zatiaľ. No, nič dobre. Vôbec. Ale vieš, že ty, tuto mám srdiečko a ty si tuto takto. Nemáš tam srdiečko, ináč by sme boli svoji. Poďme ďalej. Povedal túto pán ženatý, podotýkam, s dvoma deťmi. Tak to, akože chráň Božie, by som ťa šla obtrávať od rodiny. Vieš, že sme v humoristickej relácii. Isté, že. Dobre. A ja hovorím humoristicky, že chráň Božie, by som ťa šla otrávať od rodiny, preca, veď. Otravovať od rodiny? Odtrhávať. Aha, dobre. Bože, ty zase počuješ, no, čo chceš. Čo potrebujem. Bože môj. A tak toto potom vyzerá. Ešte, vieš čo, nechaj do politiky, máš predpoklady. Inak Jožo Pročko je vraj smradlavý. Romana Tabak povedala. Dobre. To povedala Romana Tabak. Čo, budú to musieť zase zrušiť kvôli tomuto? Nie, nás normálne zavrú. Podľa mňa poďme do basy jedného pekného dňa. A potom sa ukáže, že to bola nová relácia. Je to možné? Ale možno si nesadli. Vieš, že niekedy ti ľudia nevoniajú, že ti priamo páchnú. A pritom iným ľuďom nepáchnú. To býva rôzne. Okay. No. Mm-hmm. Vieš, feromóny tam. Taký sad fact, vieš, že niekomu proste smrdíš, nech robíš, čo robíš. Akože je to možné, však ten Jožo už... A niektorí ľudia sú niektorým ľuďom dokonca nesympatické už rovno od pohľadu. No. No? No. Podľa mňa taký Matovič s Dankom si úplne nesadli ako ľudia. Je to možné. Jožo smrdial Romania už od pohľadu. Veľmi dobre. Veľmi dobre. To je prvá veta erotické poviedky. Hej, nakoniec skončia spolu, ale je tam 150 strán rôznych intrig. Ale ona medzičasom dostane COVID a bríde očuch. A potom láske sú dvere otvorené. Sme to vymysleli. Pekné. Wow. Hlucho ňucha Romana. A Jozef Smradu pán sa našli. Dobre, ja sa Ivan, to je, to už... To prepečte, už... ja sa musím ovládať, lebo to mňa zase... Veľmi to sú veľmi kvalitné literárne kvality.
to je rozprávková kniha, podľa mňa celkom nádejná. Veľmi, veľmi. To prakticky to... Veď vlastne Simona, čo má Prdianu a Smradlavé kráľovstvo, tak to môže byť druhý diel Hluchoňucha Romana. Isté. Vlastne... Ale taká knižka pre dospelých rozprávka, či? Neviem, čo by sa lepšie predalo. Uvidíš, dal by som uvidíš, dve verzie. Uvidíš pri písaní. Keď dostaneš erekciu, tak vieš, že deťom to netreba predávať. Ježiš, predstavte, lebo ja keď sa budem zase smiať tak, ako mi hrdlo ráčia príští, tak to zase budú hejterské komentáre ženské, že sa nemám tak rehotať. Hrdlo príští. Nie, že by mi na tom záležalo, akože sorry, tak prepni. Takže budem sa smiať, dobre. Som si to vyriešila sama túto dilemu. Dobre, ale aby sme prešli k ďalším téma, mali sme teraz výročie udalosti a teda ruskej agresie na Ukrajine, respektíve vojny. A no, keďže Rusko zaútočilo na Ukrajinu však, to si asi nemusíme úplne túto vysvetľovať, či? Máš taký výraz, Ivan, že nie, ja práve, som že... v pomikove. Ja práve, tak ale že... ako pán predseda hovoril, nemali provokovať. Ani západ len, akože mali tam demokraticky dosadeného premiéra, voči ktorému usporiadali puč. A toto sa nerobí, ten, preca? Ten Majdan, no, jak sa to volá, jak nejaká oddychová aktivita, vieš. No. Ale sa tam potom hrozne boli proti nemu. Nie, aby akože prijali to, že sú v sfére vplyvu Ruska. Ale nie, oni normálne na drzovku... Si povedali, že si chcú prejavovať svoj názor. No, to kde videl v civilizovanom svete? Presne tak, že oni normálne akože hovorili, že my sme občania, my si chceme krajinu spravovať sami. Čo to je za sprostosť? No, veď na to sa volí, aby tam bol ten, čo tam bol predtým a mohol vládnuť ďalej. Tak, jak to majú v Rusku, nie? No, však oni si odvolia a prezident sa zariadí teda už potom s číslami tak, aby bol ďalej. No. A toto chceli zaviesť tam Ukrajinu, teda chceli zaviesť, už to bolo na dobrej ceste a zrazu sa začali búriť. Nevďačný národ proste. Nevďačný národ. A potom teda, čo to Rusko malo robiť? Veď si musí predsa brániť svoju ukrajinskú menšinu na Ukrajine. Veď to boli ich ľudia. No tak sa zariadili podľa toho. Ale po troške, to nebolo, že hneď nabehneme. Nie, veď to po troške, iba najprv tam poslali takých tých ľudí, čo vedia chodí na politike dovolenky. Robiť, potom tých dovolenkárov a nakoniec tam poslali aj nejaké také tie ťažšie mechanizmy. No. Ako keby nevymýšľali, tak tá trojdňová operácia mohla trvať len pár mesiacov. Úplne v pohode. Hej. A bolo by oveľa viacej možno mŕtvych. Tam za toto môžu tí nasadení všelijakí špioni z NATO. Oni počuli asi tie vrtuľníky, čo prichádzali na to letisko a povedali, že aj, vytahujte samopale, túto ide nepriateľ. Ale mne sa páčili, akože teraz už tá vojna je naozaj iba vojna, ale zo začiatku bolo tam veľa takých tých úsmevných príbehov, vieš, ako vtedy... Hej, ktoré? Napríklad, keď ukrajinskí Rómovia ukradli ten tank Rusakom, alebo keď nejaká pani, neviem, 70-ročná si spravila proste snajperský kurz, alebo aký, a išla brániť obec a tak, že... Alebo tá babka, čo dávala Rusákom, semiačka. Semiačka, že hej, že bodaj, keď padneš na poli, tak budú z teba pekné kvietky. Aby z neho aspoň niečo bolo. No. Takže to boli akože také tie feel-good stories zo začiatku, ale samozrejme... Ja som nevedela, že tank ukradli ukrajinskí Rómovia. Myslím, že to také niečo bolo. Tým, že... To boli tí, čo bolo, s traktorom ho ťa. Už sa z toho stalo potom memečko, čiže možno to bolo také rádio Jerevan, že možno neboli úplne Rómovia, možno to boli len sedliaci a možno to bolo traktorom, že to bolo druhým tankom. A možno, aký sedliaci, a Samko, poľnohospodári. Ospravedlňujem sa, poľnohospodári. Ja si to z hodou okolností pamätám preto, lebo sme vydávali o tom článok a písal ho jeden kolega. Ja som ho editoval po ňom a akože skontroloval som to viac menej a vydal som ten článok a potom viac som menej, si viac hovoril... Viac menej si to kontroloval. Akože ten textovo v pohode, len potom som si uvedomil, že na titulnej fotke, že tam bola nejaká veľmi až taká kvalitná fotka nejakých Rómov, ako vykúkajú z okna. Ja že dúfam, že tam... Nedal fotku nejakých slovenských Rómov z TASR, alebo niečo, vieš. Isté, že áno. Za chvíľu už tam písal týpek, že sa mu vysmievajú Romáci.
Lebo že je na titulke článku o tom, že Rómovia ukradli tank. Už ja som žiadny tank neukradol. Ojoj, to je. Ja som problém, tú fotku vymenil a aj som zmenil ten Facebookový príspevok, lenže on sa medzi tým asi 125 krát prešeroval a už s tou fotkou a na tých prešerovaných sa to nedalo zmeniť, takže som to musel vymazať celé proste. Hej, to si musíš kliknúť na odkaz a tým pádom v článku už máš inú fotku, len proste ten, áno. Áno, toto sú tie strasti tejto online doby. Takže kto niekedy v živote nemenil fotku, nech hodí. Ježiši Kriste. Nech hodí perom, alebo ja neviem, proste Macom, alebo čímkoľvek. Alebo prístupovým heslom do TASR. Takže tieto strasti, áno, tieto strasti, to sa stane. A hlavne, keď napríklad, deje sa to aj pri mestských témach, myslím pri bratislavských, a myslím si, že v pohode by sa to stalo aj mne, keby, že napríklad píšem o Košiciach niečo a netuším. A dáš fotku lúčenca. To asi nie úplne, lebo tam zase viem, že tá Alžbeta by tam mala byť a tak. Je to svätej Alžbety, že? Chrám. Prepečte, musím si kýchnuť asi? Prepečte? Kýchni si, zatiaľ si rozmyslí, či to náhodou není svätý Egídius. Nie je. To je v Bardejove, nie? Alebo ešte niekde. Ešte niekde. Alebo... P? Prešov? Prešov? Počkaj, Poprad. Dobre. No. Ďakujem. A niekedy sa stane, že redaktori, ktorí sú mimo bratislavskí a napríklad deje sa niečo na Bajkalskej, tak dajú niečo úplne iné. A nemusí to byť niekedy ani Bratislava. Akože stane sa. A nenapadne ťa štandardne fotky kontrolovať, lebo veď, no. Pokiaľ tam nie je fotka Bajkalu. To by si si všimol asi. No. Hej, no tak ale ilustračná fotka. No. Ale zase mohlo by dojsť, keď tu boli tie záplavy, vieš, v Bratislave, vždy, že keď viacej náprší, vieš, tak to by si akože, vieš, Bajkal na Bajkalskej, to akože, ja len hovorím. To je dobré do titulku, to si zapamätaj. Ty si to zapamätaj, ty si. Toto je inak, musím povedať, že Samo je jeden titulkový král a ja to hovorím verejne, jeho bývalá novinárska prax sa proste nezapre. Ďakujem. Ani veď som aj vymyslel som aj túto tentokrát. Ty, ale rád by som, titulok vymyslel. Ale rád by som povedal, že ja som teda s týmto nesúhlasil. Ja som navrhoval, čo to je, krvavé spomienky na budúcnosť podľa piesničky od Iné kafe. Ale to je krásne. Tak si to vymeň, no. Vieš čo, nie, ale drž si toto do titulku. Akože hej, každý týždeň bude niečo, čo sa dá takto nazvať. Či už ten rozpor medzi Matovičom a Dankom, alebo... Mne by sa páčali také, že postkrvavé sonety, vieš, alebo tak... My sme mali v Smečku, že karhavé sonety. Mm. No a to už je minúte, to už má Smečko. No to už nič. Čiže nepresradzaj, kde si pracoval. Lebo to není verejne dostupná informácia. Preceňuješ ľudí, že si dohľadávajú informácie o ľuďoch. Nie, tak všetci vieš, budú vedieť, že... Vieš, ešte ťa že si liberál na kaviareň, no. To je v podstate, čo ale... sa určite nikdy nestalo doteraz však. Ja. Tým, že si odišiel, to znamená, že vlastne nechváli to Smečko. Inak prečo je to liberálna kaviareň? Prečo to nie je liberálna... A nie náhodou bratislavská kaviareň? Je liberálna kaviareň. Lebo už sa a to roz... kde? Lebo už sa tieto nešváry proste rozšírili aj na východ. Už vieš? Je veľa kaviarní, čo? Napríklad Košice, veď Košice sú s nami, s Bratislavou, jo. Z veľkej časti, vieš? Áno, rozhodne. Hej, Košice sú vlastne pre východňarov ten skazený západ. Áno, to ale, je pravda. Ale fakt, akože, keď prídeš do Humeného alebo Michaloviec, alebo tak, to akože Košice sú tam Bratislava. Veľa bratislavských intelektuálov si predsa teraz s Košicami, akože tak aj po voľbách, aj potom, ako sa ukázali tie volebné výsledky, tak si tak akože natiahlo svoje srdce smerom. To ja už mám dávno. K východu. Nie, lebo Košice sú, to my tu v Bratislave, ak sme si tak tlapkali, že tá hipsterčina, že jak nám to zlepšilo všetky služby v oblasti stravovania a ja neviem čo. A dojdeš do Košic a sa kúkaš, že no, dobre, tak sú, dá sa aj lepšie toto robiť. Ale normálne... to je taká Trnava napríklad nezaostáva, musím povedať, že ja som tam bola tiež veľmi pozitívne prekvapená kvalitou stravovania aj napríklad takej tej kaviarni, čo je v synagóge napríklad, tam som aj bola veľmi spokojná. Ty aj chodíš, pekné prostredie. Ty chodíš v Trnave asi po takých iných podnikoch, než ja v akých som tam bol, takže nechcem hodnotiť Trnavu. Ale... No veď ja som tam bola, keď prezidentka bola v Trnave. Hej.
keď dala po nie, keď bola po Trnavskom kraji, mala čo? Taký... Trnavskú 50-ku išla. Ale nie. Trnavskú stovku. Ježiš, nie, išla po Trnavskom kraji a my sme išli s ňou vlastne. Neplatíš, že to nešla iba po Trnavskom mýte? Vyzerám, že som retardovaná, Samko. Úprimne? Áno. Vysokú hru hráš, vysokú hru. Nemám ďalšie otázky. Nie, ja som ti dala otázku. A ja nemám ďalšie odpovede. No, tak a máme to. Dobre. Bože, mňa naozaj tak, ale vieš, ty si závedla ako jeden z prvkov svojho moderatorského prejavu, proste všeobjímajúce. A to ti nezabudnem, no. Ale to bolo pre teba, lebo to, ja som chcela, aby si sa to cítil ako doma. Je toto prejav inteligencie, alebo naopak hravosti? Všetkého, oboch vecí. Hravosti prejav inteligencie, nie? Presne tak. A ty s kým za koho kopeš? Ja vôbec neviem, ku komu sa pridáš. Ja som použil eufemizmus. Hena, už sa vyťahuje tuto. Ale teda, poďme k tomu, že prečo je liberálna kaviareň a nie je napríklad liberálna piváreň? No, u nás máme viacej liberálne pivárne, podľa mňa, ako kaviárne. Veď toto. Punditi, ktorých poznám, majú radšej pivo, jak teda, že by kávu veľa slopali. Punditi? No, punditi. No, politickí vrtáci. Dobre. Nebudem menovať, sú z iných médií. Tkačenko napríklad? Ten je z tohto média. Áno, ten je na pivo. Není? Je. No. Ale on chodí, myslím, na tie Plzne a na také tieto... Dozory chodí, prosím ťa. On chodí k Dozory? No a? Veď to je kúsok odo mňa. No tak vidíš, môže ísť Natália Dozory. Toto musím povedať, že toto bol pamätný podnik, ktorý keď som navštívila, tak akože málo kedy som bola taká prekvapená. To sú také dobrom? Kapsy minulosti po meste rozmiestnené ano, ešte. Áno. To je v dobrom... Nikto sa ťa na názor nepýtal. Zora proste jestvuje. Ale takisto je to... ako Kopsalón a podobné veci. Ješ prezidentka tiež taká. Koliesko, jak sa to... Koliesko na račku? No. Koník. To už je za tým. Už není? Už sa to zhipsterizovalo. Áno, prerábali park, kamarát, zaspal si. Ale Malý Bajkal ešte jestvuje. A to je veľmi pekná kapsa minulosti. Tak akože jediné, čo ma tam zaujíma... A ty si ma tam ešte nevzal do tejto kapsy minulosti? Nie. Toto ja prvýkrát počujem ako Malom Bajkale. Tak Malý Bajkal je akože veľmi lákavý. To už je skoro také akože letovisko, by som povedal. To je tak možno, že Zlaté piesky sú Malý Bajkal, keď sa tak vezme. No, akože hej, a zase keď vidíš, aký možno Liptovská tam... Mára je taký trošku väčší Malý Bajkal. Ale zase v okolí tých Zlatých pieskov tam hrozne zvláštne ľudia chodia. Čo tam je to obchodné centrum, tak... Taká Stredozem skore by som povedal, vieš, že Škriatkovia a... Ja by som hrozne chcela taký hobiti domček mať. Karlovke? Toto odkiaľ prišlo teraz, z jakej súvislosti? Sporibu mojej duše. Dobre. Však Stredozem spomínal, tak... Jaj, som aj zabudol. Tak akože, že to by som chcela mať taký hobiti domček. Ty by si ani hlavu neotlkla, no. Povedal túto titán veľkosti. Dobre, nič, ale podľa mňa brať... veľkosti. Áno. Gigant. Titán veľkosti. Ako máš veľkosť? Nie. Titanskú. Dobre, prosím, spustíme si Fico hey, UA. Hej, Titan. Hej. Pustíme si Fico UA, poprosím, lebo nech teda akože sa nejako posuneme v tejto téme. A k tomu, čo k nej nadväzoval, lebo čas sa nám kráti, no? Už toho nevieme až tak. V zápale vyjadrení podporujúcich zabíjanie Ukrajincov a Rusov a naivnom presvedčení, že konflikt na Ukrajine má len vojenské riešenie, sa mi zdá ako vhodné povedať pri príležitosti druhého výročia vojny na Ukrajine aj niečo iné. Západ nemôže priznať, že... Stratégia využiť konflikt na Ukrajine na zničenie Ruskej federácie nefunguje. Krátko po začiatí konfliktu bolo Ukrajincom znemožnené dosiahnuť mierovú dohodu s Rusmi, hoci boli veľmi blízko. A padlo rozhodnutie, že masívna podpora Ukrajiny, finančná aj vojenská, spojená so sankciami proti Rusku,
a falošným demonizovaním prezidenta Ruskej federácie Putina dostane Rusko na kolená. Táto vojna začala už v roku 2014 vyčíňaním ukrajinských neonacistov. Má svoju podstatu aj v zavádzaní Ruska, že NATO sa nebude ďalej rozširovať na východ. A dnes sa už zachádza tak ďaleko, že členským štátom NATO by sa mala stať samotná Ukrajina, čo ja osobne považujem za dobrý základ akurát tak pre začatie tretej svetovej vojny. No. Všimli ste si niekedy to, takú úžasnú Ficovú premenu, že keď ho ukazujú v televízii, tak je počkej, taký... Ale extrémne taký, premeny, počkej. To je iný program. Ďakujem ti za tvoj príspevok vo veci humoru. Začnem znova. Všimli ste si niekedy tú úžasnú Ficovú premenu, že keď ho dávajú v televízii, tak je taký spuchnutý a brunátny, vieš, taký čo, keby slopal alebo volačo. A potom, keď púšťa video zo svojej vlastnej kancelárie, ktoré si natočil on, tak vyzerá o 10 až 15 rokov mladší, o dve promilé triezvejší. Jak je toto možné? To je mi záhada. Filter. Jedine ak tak. Asi áno, a pustili mu strašne pomaly mu pustili tú čítačku, akože trvalo to veľmi dlho vysúkať zo seba tie, ako sa to dá nazvať slušne, informácie nevalnej hodnoty. Chceš naznačiť, že za tým možno bol akože vnútorný nesúhlas? Nie, Erik Kaliňák. Čiže... Nie, to podľa mňa akože tento prejav nebol napísaný na Slovensku. Ak, hej, tak potom netuším, kto teda ho platil. Tuto nám niekto disponuje nejakými informáciami, no tak povedzme si teda, Samko, čo vieš o tejto téme? O ktorej téme? O téme Rusko versus Ukrajina, o téme Fico versus alkohol. O prejave? Bol to výborný prejav. Nádherný. To, keby ja som bol ruský rozviedčík, tak faxujem domov, alebo holuba posielam. Teraz neviem, že čo tí Rusi majú, aký kanál. Hodne veľký. A, že toto proste by sa krásne potrebujem strihnul. Potrebujem si zvýšiť honor. Teda, prečo mi ty skáčeš do reči? Ja potom strácam niť. Prepač. Chcel som ti dať ochut na tvoju medicínu, ktorú tu bežne aplikuješ smerom ku mne. Dobre, budem stručný. To je nikde o dva kroky pre tebou. Ja byť tým zriadencom, ktorý má Fica na starosti, tak si pýtam zvýšenie platu, lebo to bola výborná práca. Akože mňa skôr zaujala tam nejaká informácia, potom prebehla, že Fico hovoril, že jeho postoj ho možno bude stať premiérske kreslo alebo niečo také, kde začal hrať vlastne Igorovky. Folklórny súbor Igorovka, jeden z najznámejších hitov. Ja som váš mesiaš, ľutujte ma, lebo sa za vás obetujem z dôvodu, ktorý som si sám vymyslel. Však Igorovky, vieš. Pardon, som prepočul. To je, tam iba na koniec každého verša dá štvrdé to, jak v Trnave a oni to vyrozumejú. Počkaj, ale potom Igorovky. Áno, jasné. No, čiže ja som váš mesiaš T. Lutujte ma. Lutujte ma. Ja som váš mesiáš. Lutujte ma, ratujte ma, ja som váš mesiáš. Vidíš to? To je ono. Dobre. Toto je krásne. Ja sa nedivím, že tebe tak, akože vy tak prosperujete v tej skúške sirén. Ja sa tomu vôbec nečudujem, keď vidím tú kreativitu. Kvôli tým piesňam teda nebude. Poďme ďalej. Ale každopádne aj Samko teraz už tu nejaké dôkazy poskytol, však Natália máš tie dôkazy, takže podľa mňa... Jaké dôkazy? To boli krivé obvinenia. My sme odhalili vlastne pána premiéra, čiže teraz už môžeme pomaly sa zberať na prokuratúrku, nie takto spolu. Zoberieme šamrolky a nejaké frankovku modrú na prokuratúrku, nechám to tam rýchlejšie preondia. A ideme do toho proste, vieš, že... Keby to mali rýchlejšie prehondiť, tak by sme mali korytnicu, podľa mňa, ale šeraticu. Ale... Vidíš, jasne. Ja si myslím, že na Slovensku je málo kto tak odhalený, ako je náš štvornásobný premiér Fico. A podívaj sa, jak to ďaleko dotiahol celý taký nahatý. Ale áno, akože on... Verejne, takto... teda... Obnažený. Obnažený.
Informačne. On robí naozaj veľmi dobrú robotu v tom, aby nadhadzoval médiám aj ľuďom veci, o ktorých sa majú baviť počas toho, kým on si bude robiť svoje veci. Akože to v tomto klobúk dole, že naozaj, oni majú na každý deň. Nie je na to sám. Ja viem. On si zobral na toto veľmi vhodného koaličného partnera SNS, kde každý jeden... To je adventný kalendár. To je adventný kalendár dymových clon. Jaký je advent? Podľa mňa to je celoročný. No veď áno, oni sú každý mesiac vlastne... To je advent celého roka. Jak vylúskaš ten kalendár z čokoládok, tak zase do ňoho nahádžeš, no nie čokoládky, ale vždycky nejaké hovadiny. Tu sú hovadiny. Šušníky, vieš. To... Áno, presne. Ale fúj. Prečo, ja mám bujnú fantáziu, prečo mi toto robíte? Ale teraz si predstav, ak tí diváci sa striasajú a hovoria si, my už nikdy nebudeme voliť SNS. To je adventný kalendár plný šušňov. A za to stojí. Toto nechávam bez komentára, ale na výroky premiéra reagoval prezidentský kandidát Ivan Korčok a to tiež poprosím, aby sme si pustili. Nech nám to odsýpa, lebo... Doteraz to nešlo vôbec. Chcem povedať, že víkendové tvrdenia premiéra sú absurdné, ale oveľa vážnejšie je to, že sú vlastne v plnom súlade s tým, kde súčasná vláda vedie Slovensko, v tomto prípade aj v zahraničnej politike. Na úvod chcem dať tri základné konštatovania. Poprvé, sme svedkami pošliapávania základného životného záujmu Slovenskej republiky v oblasti zahraničnej politiky. Po druhé, Slovensko ničí vzťahy so spojencami a vytvára v spoločnosti obraz, ako keby najväčšou hrozbou bol Západ a nie Rusko. A po tretie, súčasný zahranično-politický kurz vlády bude mať vážne ekonomické dôsledky. Z tohto všetkého, dámy a páni, keďže sme v kontexte prezidentských volieb, až trčí ohlušujúce mlčanie prezidentského kandidáta Petra Pellegriniho, ktorý sa jednoducho týmto nezodpovedným vyjadreniam a politike vlády vedenej Robertom Ficom len prizerá. Prizerá sa preto, lebo záujem Slovenskej republiky preňho je úplne irrelevantný, nepodstatný. Preňho je najpodstatnejšie to, aby ušiel do prezidentského paláca. Tak nás prichytili. Takto, ja sa musím ospravedlniť Ivanovi Korčokovi, lebo naposledy som hovoril, že jeho content na sociálnych sieťach ma príliš nebaví. To ako vlastne platí stále, ale prestal robiť humor a začal hovoriť o takých vážnejších veciach a je to celkom zmysluplnejšie. A je to aj vtipnejšie, keď chce byť vtipný, že tie marketingovo naplánované humoristické veci neboli až také humorné. Ale on má skvelý zmysel pre humor, ako podľa mňa človek, čiže chcel by som... Ja musím oveľa viac zareagovať. Ja som si teraz uvedomil, že keď ty, Ivan Kostra, urobíš dvojicu s Ivanom Korčokom, tak sa budete volať Ivan Kostrčok. Ďakujem za pozornosť. Toto bol Samuel Trnka s jeho myšlienkou. Ešte mne prišlo také smutné, jak ten Korčok stojí za tým malým pultíkom pred tou veľkou bránou a mi tak prišlo ľúto, že to vyzerá ako keby, že tu budem stáť a možno sa tam ani nedostanem do toho paláca. Pričom ja mu držím palce z celého srdca. A ja ale vyberal by som si, akože keby som robil tlačovku, tak nie, že vieš, pred úradom vlády to je také, že nemohol, mal by v niečom, vieš, že už niekam to dotiahol. Nejaký roll-up za ňo, alebo tak? Nie. Ale vieš, v niečom, v hoteli Búhory, ktoré bar, to už vyzerá, že si to niekam dosiahol. Tak som to myslel. Okay. Lebo pred vrátami to je, že nepustili ma. Som klopal a nescú ma tam. Prepačte, mňa na chvíľu vyplo, kde sme? Pri Ivanovi Korčokovi viac. Áno. Ja som chcela to, že po minulom dieli nám bolo vyčítané v komentároch, že vlastne teraz pochybňujeme Ivana Korčoka ako kandidáta na prezidenta a ja teda musím na záznam povedať, že nikto tu žiadneho kandidáta na prezidenta nespochybňuje, ani Ivana Korčoka, ani ďalších kandidátov, ani Petra Pellegriniho, ani je to vo vašich rukách si vybrať, kto vás presvedčí, že bude vhodnou hlavou štátu tohoto a tejto republiky, ale my sme iba upozorňovali na to, že nie úplne prebieha diskusia zatiaľ o reálnych nejakých témach a problémoch.
A nie je toto, že podpisovanie fiktívnych zákonov, alebo tak. A zadám im, keď som hovoril, že by nás zaujímala už aj debata, kde by sa riešili nejaké, než hodnotové veci, ale v podstate akože akým témam. Ano. Vieš, spoločenským ano. Napríklad, ja ale aj legislatívnym. Áno, veď preto ano. To hovorím, lebo si tu aj ty. Preto tak mi niekto... to hovoríš, ano. Že ja som tu bol, takže si to rád vypočujem zase. Nie, lebo si tu bol v tom minulom dieli, ano, vieš, ja. Tak to nie je hej, také, že sa bavíme... Hovorím niečo iné? Bože, poďme ďalej, lebo vúcaňa začína sa zbolať hlava. I keby som ťa tak neľúbila, tak ťa práštim niekedy. No ale teda súhlasíme aj s vyjadreniami Ivana Korčoka samozrejme, no. aj na Petra Pellegriniho. Peter Pellegrini je v tej Ficovej hre taký hnedý Peter zo zadného vrecka, vieš, že... Bol čierny, ale stali sa veci. Stali sa veci, no. A to je, hnedý Peter je niečo ako zelený dolník, že môžeš na ňo hoci čo položiť, vieš. A už si aj položil. A už je aj naložené na tom dolníkovi. Už je naložené, akože... áno. Hej. Pomoc! Pomoc. Hej. No, ale preto ale si... tým nechceme spochybniť legitimitu prezidentského kandidáta Petra Pellegriniho. Jasné. Že... Ale veď každý môže kandidovať a nech presvedčí voličov proste tak, ako chce. O tom sú voľby, o tom je demokracia. Aj Igor Matovič kandiduje a ten už koho presvedčí. Ale ten je bobkový list. Polievku presvedčí určite. Zase, hej, Peter nemá prvú dámu, takže potrebuje držať niekomu tašku. Takže môže držať. Tašku. Bola taška myšlienka. Taška. Ale toto i tak, no nič, ako ja nesom vlastne návrka s tým, aby ti chlapi držali dámam tašku. Ale stáva sa to. Stáva sa to, ale... Zastihne to človeka nepripraveného, to vám poviem. Lebo vyzeráte, za prvé vyzeráte jak debili s tými kabelkami ale v rukách. Ale to je len chyba tých chlapov, lebo akože dá sa aj s taškou dámskou postaviť tak, že vyzeráš sebavedome a nepochybuješ o sebe. Akože, neviem, to je, vieš, je to o tom, ako sa hovorí, lahneš si, ako si ustelieš, či čo. Takže aj s tou ako taškou... Ako si ustelieš, tak si lahneš, áno. Áno, no, je, aj s tou taškou sa môžeš postaviť ako sebavedomý muž, ktorý drží tašku, ktorej obsah, o ktorej obsahu nemá žiadny. To opica v Levom kráľovi, vieš. Myslíš, že Rafiky? Aby si všetkým ukázal, že ty máš frajerku, ty sa nehambíš, ty si hrdý na to, že si mohol podržať tašku. Ja by som normálne takto cez rameno asi išiel s tým, že... Hej. Len vieš, keď ideš dámov, keď ideš... Teba zakážu. Nehaj ho. Neprebaž, že toto bola len pripomínka Gulíka. Lepšie sa drží tá kabelka, keď idete z divadla, lebo to strčíš pod zimník a schované. Ale teraz tie dámy nosia batožiny o veľkosti, príručné batožiny do Ryanairu s kilom navyše. A to už neschováš pod nič. To by si musel mať naozaj akože takéto pončo na turistiku, a sa ho rozprestrieť ako kôčka, keď ide sadať na vajcia, tak to rozprestrieť, že niekde tam tú kabelku schovaš. Pončo a veľmi silné stehna, hej, aby si ju udržal. Je, že tam? Áno. Ja som myslel, že si sadneš a rozprestrieš to pončo a tam niekde schovaš tú kabelku, ale pod to keď pončo, ty myslíš na silné stehna, Ivan, je to v poriadku. Že by si dal takú takzvanú japonskú chôdzu, hej? Taká, áno, že gejša. Áno, presne ako, že celý život nosíš ten čbán medzi nohami. Prečo ho okiadzaš? Už to tu bolo a nie je to pekné hovoriť mu gej, len za to, že má rád kabelky. No. A zase gejša. No, ja, že si sa spamätal po 5 minút. Však, ale tak to už treba, už tomu hovoríme nejak predsa inak. No, homosexuša. Dobre. Alebo nech zahrneme ostatných kvírša. Kvírša? To by mohla byť aj taká akože indická reštaurácia. India. Indické božstvo. Kvírša. No. A to brat Ganeši, vieš. Hej. Taký divný. Nemá 8 rúk, ale má 8... To, kvír je akože divný, alebo iný, zvláštny. Hej. To v jadre slova. Ganeša má 8 rúk a teda a kvírša hlavu. By mala 8 penisov, aby tých 8 rúk mohlo honiť tých 8 penisov. Ďakujem, že si ma zachránil. Preboha, ďakujem, že si ma zachránil. Pomoc! A to bola posledná časť politikára v histórii. Viet, počujem nejaké buchoty, to možno bude naka.
Ale vážme si, kým ju ešte máme, hej zase. Áno, áno. Nie, akože takto, aby sme to vyrovnali, intronizujeme Ježiša za kráľa Slovanov a všetci budú spokojní. Ospravedlňujem sa hinduistom, ak som ich masturbačného boha nejakým spôsobom urazil. Nebolo to úplne v pláne. Nemal som to ani v poznámkach dnes. Priznám sa, že moja príprava na dnešný podcast vypršala asi po 5 minútach, čo sme začali. A to sme vlastne ešte ani nezačali. To je dobre, si vykonal seba kritiku ešte pred disciplinárnou komisiou. Nemusíte už písať komenty na mňa. Ale nie, veď vy ste obľúbení. Tu som na, ja som tu na ten hejt, vieš. To je aj môj zámer, aj, no, dobre. Áno, je to môj zámer proste. A prečo si nepozývaš, si s tým, ako prečo si nepozývaš hosti, ktorí by viacej naťahovali ten hejt ako ty? Lebo to by nebolo fér voči hosťom. A čo, ty potrebuješ byť fér voči hosťom? Isteže, na hejt som tu ja. Vieš? Attention whore sa tomu hovorí. Hej, ale ty to chceš. Volajte ma. Dobre, nič. Slušne po slovensky je to na mňa gaň. To som kedysi vymyslel také slovo. Ja, nie. Ja som práve chcela povedať, že volaj, no nič. Volajte? Nič. Volajte ma Macko Uško. Ale včera nám zasadala bezpečnostná rada, kde teda sa rozoberali aktuálne otázky a reagoval na to aj Peter Pellegrini. Ja som dneska nejak extrémne. Ešte dneska ťaháš hejt aj od zvukára, to je čo povedať. Ja sa veľmi ospravedlňujem pánovi zvukárovi, ale ja toto nebol plán, ja som proste taká pohybovo rozpustila, no. I mrzí ma to, neviem s tým nič urobiť. Ale teda pustíme si, že ako reagoval včera Peter Pellegrini. Čo je ale hlavné posolstvo, a to budem tým aj končiť, toto svoje krátke vystúpenie je, že jednou z tém dnešného rokovania v Paríži bude aj možnosť, teraz aby som to povedal veľmi presne, na základe bilaterálnych zmluv medzi jednotlivými krajinami a ukrajinskou vládou, môže sa niektorá z týchto krajín rozhodnúť, že so svojimi bezpečnostnými alebo vojenskými technológiami zašle na územie Ukrajiny aj svojich vojakov na základe nie mandátu NATO, ale na základe mandátu bilaterálnej zmluvy medzi jedným štátom a Ukrajinou na strane druhej. V tomto sme sa zhodli, že slovenský premiér a slovenská vláda bude zastávať názor, že čo môžeme, vy nejaké školenia a tak ďalej vykonáme pre ukrajinskú armádu na území Slovenska, ale jednoznačný postoj je ten, že Slovensko na základe žiadnej bilaterálnej zmluvy nevyšle vojakov slovenskej armády na územie Ukrajiny. Ani nohu nedáme. No. Ťažko vy povedať niečo k Petrovi, lebo on keby mal povedať vlastne svoj vlastný názor niekedy, tak radšej začne behať z jednej strany republiky na druhú, jak Forrest Gump, a neprestane behať, až kým si nevymyslí nejaký spôsob, aj tak nepovedať nič. On je naozajstný. Ja musím povedať, že normálne, že nezapísalo sa mi, čo on hovoril, že pošleme, nepošleme? Nepošleme, ale keby bolo treba, tak pošleme. Nie, pošleme humanitárnu pomoc, ale odmietame posielať zbrane, ale pokiaľ sú nejaké komerčné kontrakty uzavreté medzi Ukrajinou a Slovenskom, teda slovenskými zbrojovkami a Ukrajinou, tak akože samozrejme, že to sa nebude narúšať. Aha. Nedáme, predáme, by niekto povedal. Aha. Čiže to, čo Fico hovoril pred pol rokom, to už Peter hovorí teraz. A teda vojakov nedáme. Nedáme. Že aj keby Ukrajina od nás chcela nejakú toto, tak na základe nejakého bilaterálneho, chápete, bilaterálneho dohovoru, tak proste nie. Dobre. Neušedivel ten Pellegrini. Tak starne do krásy. Áno. jamky ale sa prehľujú. Ale ty viac samko, neboj sa. Ale ja sa nechcem porovnávať, mne je ľúto. A Ivan je ešte mladý junák, takže to. Len tak šedivejú premiéry a on chudák len predseda parlamentu, aký je už šedivý, no nič. Asi mu robia zle, alebo čo, ja neviem. Ale určite nie. A začala si s Macronom, to je zaujímavé. No, lebo Macron sa vyjadril, že pripúšťa, že by teda išli nejakí vojaci na Ukrajinu, ale myslím predovšetkým jeho vojakov nejakých francúzskych na základe nejakej tejto bilaterálnej dohody. Ale v podstate reakcie na výroky nášho predsedu vlády
Roberta Fica boli skôr teda, že aj že konšpiruje, aj že proste šíri strach a paniku a tak, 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 tak. Tak francúzsky... Krátkosti, lebo nemáš rád, keď tu príliš elaborujem a vyťahem príliš veľa faktov, tak som si povedala, že teraz ti to takto... Spravím ti takzvaný vý... Áno, aj, to, aj v tom som sa stratil. Ale chápem. No, ja si začínam mysliť, že je to o spôsobe, akým to ja interpretujem. Nie. Áno, no, pokiaľ je to súvetie s piatimi členmi, tak áno, potom je to spôsob, akým to formuluješ. A ja to nemusím byť a ja odchádzam. Tak odhlas to, prosím, to ešte. Francúzski vojaci sa idú predpokladám iba vzdať. Tam je to v Francúzsku taká tradícia. Ale ty neurážaj, prosím. Ale nie, veď vravím, no Robert proste rozhadzuje karty na všetky strany. Nikto by povedal, že na vzdávanie sme tu my, vieš? Nie, my skôr kolaborujeme, než sa vzdávame, či? My sme skôr taký národ. Pol na pol, vieš čo, pol na pol. Lebo, jak rezeň z broskyňou hovoríš. Došol Hitler a bolo to, že aj sme Slovák, a potom urobíme aj povstanie, nech sa aj povie. Vieš, no, aby sme mali tie žetoniky, vieš, že keď hráš tú ruletu, tak proste dáš aj na červené, aj na čierne, že by dobre bolo. Všetky, áno, presne ako, že keď tak. Hráme my, tak stavíš proti nám, aby si vyhral. Keď buď hráme, alebo vyhráš. Áno, tak, ale že neprehráš, proste nemáš jak prehrať. Áno, tak toto sme asi dobrí. No. Ale počkajte, kto doma, to by som dala možno na záver, že čo by nás tak mohlo celkom vysnihovať, k tomu mal Matej Makovický, že bol teda doma u seba, tam pri tých žilinských vetroch a ošľahaný žilinským vetrom. A... Preto nemá vlasy, no. Pokračuj. Ja som bol raz v Žiline na vlakovej stanici na záchodoch a toľko telefónnych čísel, čo sa tam ľudia chcú zoznámiť, čo som našiel na dverách napísaných a tak. Podne si s nimi píšeš. Hej, lebo bola mi zima, potreboval som sa zahriať. Bolo tam tak 8 stupňov a otvorené dvere, takže bola to taká návšteva naozaj ako Bear Grylls v Žiline. No hej, akože nevieš. Ja neviem. Neviem. Ale to je pravda. No, ale... Matej Makovický, Žilina. Čiže áno. No a že on dal ten status, že jeho otec pozeral futbal a teda fandil proti Slovanu. Áno. A že teda na vidieku sa ešte veľa nezmenilo, tak možno, že toto nás tiež tak vystihuje, vieš? Ale ja zase súhlasím s tým. Fandiť Slovanu ako fandiť Ficovi, podľa mňa. To je... Tak, jak je hento strana proste krivých mafiánov, tak Slovan je... mafiánsky klub. Ja sa vám priznám, že ja vôbec neviem, o čom sa tu rozprávame, čo sa Slovanu týka. A ty si to začala. A ja tu teraz kúkam, jak taký on, lebo ja tiež neviem, že čo. No, čo nevieš? No tak neviem, no viem o tom, že Slovanu proste není dobre fandiť, lebo to je mafia, no. Ja, akože nie, som len chcela ako príklad, vieš, že je to také, že tie mestá sú tak proti tomu vidieku, že to sa tak stále tak nesie, vieš. Uh-huh. A pritom akože hrali so zahraničím ten Slovan, ale ja v podstate vôbec nič neviem, ja som na Slovane v živote nikdy nebola, neviem, čo ja by som tam hľadala za šťastie. Ale to je pekné, že si otvorila túto tému a mohli sme lebo sa o nej porozprávať. Lebo sa môžete zahvaliť. Všetci zainteresovaní. Všetci, ale vedia, ja to robím pre kvôli vám. Hrozne sme rádi, že konečne futbal prišiel do tejto debaty, lebo to nám tu chýbalo. No. Futbal je... Čo, ale ja som nebola v živote ani na hokejovom Slovane. Ja som raz asi bol, ale oveľa lepší zápas bol Rakúsko-Taliansko s majstrovstvou sveta. Rozhodne. Áno, to podnes deň si pamätám. My sme kričali, povzbudzovali sme, asi 9500 ľudí povzbudzovalo Rakúšanov a my štyria za bránou sme kričali Pizza Fornetti! A hnali sme tých Talianov a zachránili sa vtedy, hrali úplne otrasne. To kvôli vám, a vďaka vám. Sa. Hej, ano. Dokonca nejakí Rakúšania pod nami odišli vďaka nám, lebo sme im kričali názvy talianských jedál okolo hlavy. Takže áno, ak si mám vybrať... To bolo veľmi neslušné. Veď, ale áno, pomohlo. My sme tu doma. Vieš ako? My sme tu doma, penne.
Quattro formaggi. Tomu musím ísť na futbol s nejakými Italianmi. Toto by som si užil. Dobre to bolo. Dobre. Teda hokej otrasný, ale... Farfale, mangiare, mangiare. Slavo Jurko tam kričal ako zmyslo zbavený. Lebo však on ináč nevie. On iba kričí ako zmyslo zbavený. A v prestávkach... Vyhrali ste šál! Dobre, ďakujem. Slavo Jurko, vieš? On kričí, aj keď je out. Kto je Slavo Jurko? Športový komentátor. Aha. To je také, že strela out! A tak. On je emotívny. To tu nikdy... No som rád, že s nami sedí niekto, kto sa tomu futbalu naozaj rozumie. Ježiš Mária, opýtaj sa ma na čokoľvek. Ale nechcem. Dobre. A ja už nechcem pokračovať v tejto debate. Som hladná, takže... Inak to by si presne mohla takto moderovať, že otvoríš nejakú tému, ani sa nezapojíš vôbec a potom povieš, že a ja už nechcem v tomto pokračovať, ideme ďalej. No a čo? Aj to je cesta moderátora. Ale áno, vedie to tvoj podcast. Je to cesta moderátora stručná. No a čo? Just saying. No a čo? Takže ja sa lúčim s Ivanom Kostrom. Ďakujem, ja sa lúčim s politikárom. Možno ešte niekedy ma pustia sem. Ale vždy ťa sem pustíme, prosím ťa. A lúčim sa aj so Samom Trnkom. Ďakujem za pozvanie. Nech už bolo hocikoľke. Milión to bolo. No lečne posledné. A teda ja som Natália Jeburková, redaktorka Novin Plus TV. Joj. A ďakujeme vám za pozornosť a ďakujeme vám všetkým, čo ste nás dopozerali až sem a zapnete sa, ak Boh dá, a legislatíva tohoto štátu, tak si nás môžete zapnúť aj o týždeň. Paťa!